Sme najstaršia a najväčšia stanica na Slovensku. A predsa potrebujeme vašu pomoc. Aby sme ju mohli posúvať ďalej. Pomáhať tým, ktorí to potrebujú a pre ktorých sme jedinou šancou na prežitie. Darovanie 2% je férová súťaž. Rozhodnite sa aj vy správne. Aby bol život fér pre každého, či má krídla, 2 alebo 4 nohy. Aby bolo šťastných koncov viac.